vlastne tento bod riešiť. Približne pred 9 mesiacmi, niekedy v decembri, sa nasťahovali na Postolnú 109 do majetku Jana Kotlára asi 20 alebo 25 Rómov z Techovských Lužian, ktorí sú tí tzv. Vlasti, cigáni alebo Rómovia, a robili tam neustále problémy jednak svojmu majiteľovi. Oni majú nejaké príbuzenské vzťahy, jedno v rámci tzv. Rómskych zvyklostí a tak ďalej. Robili prirodzene problémy v meste občanom, robili problémy v okolitých domoch na Postolnej ulici. Prirodzene by sme museli hneď reagovať na túto situáciu, aj keď ako nevlastník tejto nehnuteľnosti sme mali veľmi malé páky, len tie normálne zákonom dané. Často sa stalo, že dvakrát za týždeň sme zastavili vedenie mesta za náčelníkom mestskej polície, boli prizývaní aj riaditeľ obvodného oddelenia policajného zboru, teda štátna polícia naša vrázelská. Hľadali sme rôzne riešenia, hľadali sme, ako vlastne z tejto situácie ísť, ako ju riešiť, ako týchto ľudí vlastne dostať odtiaľ preč. Situácia kryštalizovala, občas sa to zmiernilo, následne znovu tá situácia sa vyhrotila, boli aj uplynulé týždne, aj pri bohoslužbách, pri svadbách, rôzne incidenty práve zo strany týchto občanov. Jediným možným riešením je vstúpiť do vlastníctva ako mesto, do tejto nehnuteľnosti, do Postolnej 109, byť vlastníkov a potom sme sa vedeli s týmito neprispôsobivými občanmi, ktorí nie sú občanmi mesta Brábel, vysporiadať. Prirodzene, keď chceme vstúpať do vlastníctva, musí tam byť súhlas súčasného vlastníka. Medzi tým sme zistili, že on je polovičný vlastník, ďalší dvaja vlastníci sú identifikované osoby, bohužiaľ jedna z tých vlastníkov, štvrtinová vlastníčka medzi tým zomrela, dedičné konanie ešte neprebieha alebo neprebehlo. Sú tam exekúcie na tento majetok, čiže je to veľmi zložitý okruh problémov, ktorý keď sme chceli vyriešiť, tak sme museli naozaj veľmi precízne postupovať v zmysle zákonov, v zmysle práva. Rôzne zákony teda vstupovali do dedičný zákon, zákon pozemkov a tak ďalej. Hľadali sme riešenie teda s týmto, on sa volá Jan Kotlár, ten vlastník súčasný tejto nehnuteľnosti, ponúkal odpredaj tejto nehnuteľnosti, následne sa toho nejak stál, alebo teda stiahol do svojho ponuku. Tie rokovania naozaj boli aj nejaké dvojznačke s ním. On požadoval to, aby ak teda odkúpil tieto nehnuteľnosť, vysporiadame sa s tými ľuďmi, ktorí sú tam ako vlastníci, tí nezvaní hostia, požadoval prenájom nehnuteľnosti v mestskom zariadení alebo v mestskej nehnuteľnosti. Bola mu ponúknutá šanca aj ísť do poradovníka, myslím, že dnes bude tiež schválený poradovník nájomných bytov, stavianý 32 nájomných bytov. Dal túto žiadosť, je tam v tom poradovníku, myslím, že splňa tieto náležitosti a v podstate tento prenájom bude aktuálny, ale až od januára, februára budúceho roku. Kontrolované na v decembri tohto roku. Prirodzene potom bude ešte potrebné zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré definitívne schváli tých nájomníkov. Zvažovali sme určitý medzikrok, aby sme teda neprišli o tú šancu, lebo to naozaj moci to raz rozmyslí, raz nie, raz o viac vecí ide o nezvaných prípustných, raz menej. Proste presunúť ho do určitých priestorov, ktoré sú v majetku mesta, je to na Kolárovej ulici. On najprv nechcel tieto nehnuteľnosti, nepovažovali za dobré. Ešte tomu poviem, že sme tam ponúkali tieto nehnuteľnosti trom iným občanom, jedným občanom, a to sa zaujíma, oni tieto priestory nechceli, nie sú tieto priestory dostatočne vhodné. Napokon minulý týždeň ten Jan Kotlár povedal, že súhlasí s takýmto riešením. Je pripravený materiál v súčasnosti do zastupiteľstva, ktorý môže byť uplatnený, ale nemusí byť. Dnes som mal rokovanie aj s predstaviteľmi spoločenstiev vlastníkov bytov, pán Sikora a pána Sinepamätám aj sedí tuto. V zastupiteľstve bola pani poslankyňa Kováčová,
vlastník nehnuteľnosti vieme oveľa ináč fungovať voči nejakým neprispôsobným občanom, než ako keď nie sme vlastníci nejaké nehnuteľnosti, vieme tam, dokonca vtedy nemusia do také nehnuteľnosti ani pustiť ani mestskú políciu, ani štátnu políciu a tak ďalej. Je na vás na zvážení, či ísť touto variantou nazvime to rýchlejšou. Ak nepôjdem touto variantou, je tu riziko, že v podstate nemusí byť vôbec vyriešená tá situácia na Kostolnej 109. Na druhej strane si uvedomujem, že tie obavy občanov sú oprávnené. Vieme o nich a vieme povedať, že teda musíme ich takisto brať do úvahy. Na internete som zachytil aj nejaké články alebo nejaký článok o tom, že veľmi rýchlo bol nejaký materiál daný do zastupiteľstva, obchádzajú sa občania a tak ďalej. To prirodzene nie je pravda. Je to vec vlastne dohody medzi nami, alebo tých rokovaní medzi nami a tým pánom Kotlárom. On súhlasil len minulý týždeň, vyzerá predtýždňom to bolo. My sme následne ten materiál pripravili, ja som rokoval so skupinou poslancov, tiež som rokoval, lebo túto informáciu som dal aj nazvime to poslancov, ktorí sú opoziční, aj keď my sa tu nehráme na koalíciu, na opozíciu v pondelok večer, keď sme sa stretli teda na mestskom úrade, budove mestského úradu. Hneď ráno som si potom telefonicky zavolal pána Škoru, chcel som si s ním dohodnúť stretnutie ešte ten deň, pretože nemá čas, tak sme sa stretli dnes v tej dostave, ktorú som menoval. Čiže žiadne nejaké utajovania alebo podobné procesy prirodzene neboli. Je to vec, ktorá sa týka verejnosti, týka sa vás občanov, ktorí ste tu, preto k tomu chceme pristupovať korektne. Keď som rokoval s poslancami aj dnes niektorými na túto tému, viac sa prikláňajú k tej variante, aby sme išli to, nazvime to varianta B. Varianta B proste bez toho metikroku, bez toho prenájmu na tej Kolárovej ulici. Ja som rokoval s tými, ktorými som nemal čas telefonicky hovoriť aj tesne pred zastupiteľstvom, takže viac sa prikláňam k tejto variante, nedávať tento materiál dnes. Takže dnes tento materiál nebude daný do zastupiteľstva, prirodzene uvedomujeme si to riziko, že týmto veľmi oddialujeme riešenie Kostolnej 109. Oddialujeme možno, je teraz tá šanca, že by sa to dalo týmto spôsobom riešiť, ale je tam to riziko prirodzene. Ale prirodzene, ak niektoré poslanci to chcel zaradiť, ja dám o tom hlasovať, ale ja ho teda nezaradím. Máme toto programu pred sebou 29, to je záverom. Takže otváram diskusiu k bodom programu. Chce niekto zmeniť tento program, ktorý ste dostali? Nech sa páči. Nie je to bodom programu. Poprosím, Maria, povedz ešte inštrukcie. Každý musí hovoriť do mikrofónu. Mikrofón maximálne ústam, hlavne to nie je zvyknutý, pretože potom hodnota toho záznamu je absolútne nulová. A zbytočne sa budeme tak. Čiže upozorňujem všetkých, to už viete, od minulého zastupiteľstva je tam kamera, ktorá vás sníma, je to priame vysielanie, alebo teda vysielanie, ale nie je priame. To technicky máme nie je. Ty sa taký manažer teraz toho vysielania? Je to priame vysielanie. Takto celý poslanci, tak ako bolo prijaté uznesenie, tak sa to premení. Dobre, nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Vladislav Brešinský.
program, ktorý sa budeme riadiť, tak pristupujeme k bodu číslo 1,